máme naložené obidve vrstvy z každej strany. Kužel prekryjeme záclonou. Jemne namydlíme. Vlna tam už drží, takže bez problémov môžeme otočiť priamo v rukách. Nemusíme prekryť bublinkovou fóliou. Namydlíme aj z opačnej strany. Stačí jemne. Odložíme záclonu. Zarolujeme bublinkovej fólie úteráka a jemne začneme válkať. Stačí máličko. Pozrieme sa, ako to vyzerá. Otočíme do druhej strany. Znovu válkame. Otočíme na druhú stranu. Môžeme už trošku viac pritlačiť. Vložíme donútra ruku. Vytiahneme. Odložíme formu a ďalej pracujeme trením. Musíme si dávať pozor, aby sa nám kužel teraz nespostil do kopy. Takže častejšie treba kontrolovať, potáčať. Môžete aj v rukách. Zdá sa mi, že je tam príliš veľa mydla. Radšej si to polejem teplou vodou. Jemne opracúvam rukami priamo. Znovu skontrolujem, či sa nespostilo dokopy. Budeme si dávať pozor, aby sme veľmi nespostili spodnú časť. Ide nám o to, aby bola hlavne spostená horná časť. Pri ďalšej práci, pretože tú dolnú časť potrebujeme zapostiť do štvorčeka a keby bola splstená aj tá spodná časť, tak by sa nám to nemuselo zachytiť. Takže opracovávame predovšetkým tú vrchnú časť. Celkom dobre drží.
Môžeme tam položiť prst. Prípadne niečo ostré môžeme dať donútra. Takže máme pred sebou kužel, v spodnej časti nespostený, v hornej časti spostený.